Так еду приду. Хам. А си тут сдохнем. Хам. Ох, а кису хрумкаве. Ахой, Рената. Ахой, Мира. Да си чипси. Но позви, мои дети пришли звон от води. Дети, хоть я доводи. Чо, не почуете? Давай. Nie sú hluché. Oni sú hluché, neme. Teraz im dám. Vykačke jedné. U teraz do vodzitice. No poď sa von, teraz vám rozpijem pisky. Ona si fakt není normálna. Ona sa rozpráva s kačkami. Ale to sú zviny. Pozri sa, utekli. Aby porážka im chytila. Ešte vidíš? To sú tvoje deti naozaj? Ty ešte nevieš, že som spala s úsou. Kto si to povedala? Drahý. S kým si to spala? To nie ja, to ona. Sestra? Vráčak, ona ti klame. Never, drahý. Ona ti klame. Poslím, kto rozpala s kačkou, vás tu zabijem. Ja. Vy si zo mňa robíte srandu. Ktorá to bola? Ona. Jedný, ešte raz sa pýtam, kto to urobil? Ona prizám na naše deti. My žiadne deti nemáme. No vidíš, praček, ona ti klame. Máš 4 kačice. Ty si spala s husou? Tá hus, ona ma opila. Ja som nevedela. Ešte mi nejaké toto tabletky mi dala. S tebou som skončil. Ty porno hviezd, a ty pod sobou. Ani domov nepríď. Ty homno, nič si mi nedal. Konečne, že som sebe budem oddychať. Už budem voľná. Ty psychopat. Ty šalený. Idem si zaplávať. A prečo nie? Teplá. To je život. Pomorím sa. Poďme!